Neskočíme do kina? Akože my dvaja? Som štedrý. Zober si to a kúp si ešte aj zmrzku a šovačky za zvyšok. Myslíš, no, skúsi. Oveľa lepšie. Leni, prosím ťa, prepáč, ja mám z počítača stuhu prišiel. Nevieš sa na to pozrieť, prosím ťa? Lenka, túto mám seknutý asi týždeň krk a strašne to bolí. Skús to tak trošku pomasť. Oteckovia, dnes o 17.55 na Markíze.